Beh. Jednoduchá aktivita, jedna noha a potom druhá. Každý behá. Niekto na autobus, niekto do školy, niekto domov zo školy. Väčšina domov zo školy. No ale niekto naozaj behá. Poviete si, prečo by som mal behať, keď môžem ísť bicyklom, autom alebo keď môžem kráčať? O tom, že beh je naozaj dobrý pre vaše telo, ste už určite počuli, či už z televízie, alebo z hociakého článku na internete. A naozaj je. Existuje však nespočetne veľa dôvodov, prečo začať behať. A zdravie je len jeden z nich. Základná, stredná, vysoká škola, jedna práca, druhá, tretia, dôchodok a život nám ubehol tak rýchlo. Čím rýchlejšie však bežíme my, tým viac ho stihneme. Poviete si, idem behať. Oblečiete sa, spustíte si apku na behanie, pustíte si vašu obľúbenú hudbu, obujete sa a nabitý energiou vybehnete do sveta. Bežíte, bežíte a zrazu začínate cítiť, že už nevládzete. Čakáte, kedy vám konečne aplikácia zahlási prvý kilometer. Dohrá pestička, bum, máte za sebou svoj prvý kilometer. Udržujete si však tempo a bežíte ďalej. Ani sa nenazdáte a prejdete druhý, tretí a štvrtý kilometer. Ste tak unavení, že si necítite nohy, ale chcete bežať ďalej a stále ďalej. Nakoniec dobehnete do cieľa, 5 km za vami. Celé vaše telo volá o pomoc, no zároveň kričí od radosti, pretože je nabité endorfínmi. Zapáčilo sa vám to. Chcete ísť znovu, avšak nevládzete. Počkajte deň. Celý bez seba vybehnete do sveta a celé sa to zopakuje. Tentokrát však dobehnete trošku ďalej, 5,5 km. A na ďalší deň zase, 6 km. A 7. A ani sa nenazdáte a dobehli ste svojich prvých 10 km. Zapáčilo sa vám to a behanie sa stalo vašou každodennou rutinou. Pre tých, čo si nepovedia, idem behať, tu máme 6 dôvodov, prečo by mali začať. Beh je dokonalý tréning disciplíny. Nevládzete, no viete, že by ste mali pokračovať. Zatnete zuby a bežíte, chvíľu na to nemyslíte a po chvíľke vás to znova zasiahne, viac než predtým. Ale vydržíte a dobehnete do cieľa. Každé jedno prekonanie bolesti vás posúva bližšie k cieľu. Keď prší, idete behať. Keď sneží, idete behať. To, ako pristupujete k behaniu, ukazuje, ako pristupujete k vášmu životu. Aj keď celý deň neurobíte nič, keď si večer ľahnete do postele, budete vedieť, že ste boli behať a spravili ste niečo ako pre svoje telo, tak aj pre svoj osobný rast. Beh vás postaví na nohy. Nielen doslova, hoci kedy, keď sa cítite nahnevaný, vystrašený, znudený alebo v depresiách. Premôžte sa a bežte. Prvých pár minút budete rozmýšľať nad tým, čo vás trápi, ale po chvíli na to úplne zabudnete a vrátite sa domov ako nový človek. Beh vám pomôže schudnúť. Každý to pozná, 1-2 kila navyše sa vždy nájdu. Beh vám pomôže schudnúť prebytočné kila a zároveň udrží vaše telo zdravé. A keď ste so svojím telom spokojní a nechcete chudnúť, stále je tu pozitívna stránka, môžete viac jesť. Vaša kondícia sa zlepší. Nie len, že budete vládať zabehnúť viac kilometrov ako na začiatku, budete sa lepšie cítiť pri behu za autobusom, keď vybehnete hore schodmi alebo len na dlhej prechádzke. Budete žiť dlhšie. Život je skvelý, tak prečo si ho nepredĺžiť ďalšou skvelou aktivitou? Rôzne štúdie dokázali, že 10 hodín športovej aktivity za týždeň vám predĺži život až o 5 rokov. Dôvodov je naozaj mnoho, či už je to kvôli plážovej postave, kvôli zlému času na telesnej v škole, alebo vás motivovala predstava o dlhom živote. Začnite behať, určite to neoľutujete. Toto bolo všetko z dnešného videa, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať odber a video ukážte jednému kamarátovi, ktorému by sa mohlo páčiť, poprípade niekomu, s kým začnete behávať. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.